Moje jméno je inženýr Emanuel Marcin a pracujem jako realitní makléř spoločnosti Tureality. Mám rád nápaditosť a rozmanitosť a obě tyto kritéria tento byt splňa. Chcete ho vidět? Poďme na to. Byt má 68 metrov štvorcových, ktoré sú rozložené na 3 podlažia. Na prvom podlaží je spoločensko-užitková časť s peknou veľkou obyvacou izbou prepojenou s kuchyňou a samostatnými vstupmi do veľkej kúpeľne, takisto priestranej pracovne. Odtiaľ sa schodmi dostaneme na prvé podlažie, ktoré je určené čiste pre regeneráciu a oddych. Odtiaľ sa dostaneme na tretie podlažie, ktoré je určené čiste pre spánok. Verím, že sa vám tento byt páčil tak ako mne. Neváhajte ma čím skôr kontaktovať. Pekný deň prajem.